Milí študenti, dovolte mi, aby som upriamila vašu pozornosť na možnosť študovať cestovný ruch na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Možno sa pýtate, prečo by ste mali študovať práve cestovný ruch. Cestovný ruch priamo a nepriamo prispieva k takmer 10% svetového hrubého domáceho produktu a každé 10. pracovné miesto vo svete existuje práve v sektore cestovného ruchu. Cestovný ruch v súčasnosti prechádza pandemickou krízou, je ňou výrazne zasiahnutý. Táto kríza však nie je prvou a nie je ani poslednou. Cestovný ruch bez pochyby túto krízu prekoná, tak ako prekonal rôzne iné krízy, ktoré existovali pred ňou. Cestovný ruch je sektorom, ktorý má pre vás budúcnosť. Určite vás zaujíma, čím budete po skončení cestovného ruchu. Katedra cestovného ruchu vám ponúka kvalitné a medzinárodne uznané vzdelanie, po skončení ktorého z vás budú ekonómovia pre prax stredného a vrcholového manažmentu cestovného ruchu. Po skončení bakalárskeho stupňa štúdia môžete pôsobiť ako manažéri prevádzkových a riadiacich procesov v hoteloch, cestovných kanceláriách a agentúrach, kúpeľných podnikoch a ďalších zariadeniach cestovného ruchu a ste pripravení v tejto sfére aj súkromne podnikať. Budeme veľmi radi, ak sa rozhodnete prehlbiť si vaše znalosti štúdiom inžinierskeho štúdia, po ukončení ktorého z vás budú manažéri na strednom a vrcholovom stupni riadenia v podnikoch cestovného ruchu s národnou, ale aj zahraničnou účasťou, v regionálnych a národných orgánoch, organizáciách a agentúrach cestovného ruchu, na zahraničných zastúpeniach, v poradenských, konzultačných a projektových organizáciách, v štátnej správe a samospráve, alebo v školstve a vo výskume. Vaše poznatky si rovnako môžete prehlbiť v doktorandskom stupni štúdia, opäť na katedre cestovného ruchu na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Čo sa počas štúdia cestovného ruchu naučíte? Získate a dokážete pracovať s najnovšími poznatkami z oblasti hotelierstva, gastronómie, manažmentu, marketingu a mnohých ďalších oblastí. Naučíte sa využívať informačné technológie v cestovnom ruchu a naučíte sa ekonomicky myslieť v širších súvislostiach. Práve kombinácia odborných predmetov a predmetov, ktoré tvoria ekonomický základ pre všetky študijné programy na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela, vám prinášajú konkurenčnú výhodu na trhu práce a možnosť širokého uplatnenia. Kto vás bude učiť? Stretnete sa s erudovanými a zanietenými pedagógmi, ktorí pôsobia na pozíciách profesorov, docentov, odborných asistentov, ale aj s mladými vedcami na pozíciách doktorandov, ktorí prinášajú nový vietor do plachiet vzdelávania v cestovnom ruchu. No a aké benefity získate, ak sa rozhodnete využiť štúdium cestovného ruchu práve v centre Slovenska, v jeho srdci v Banskej Bystrici? Sme najstaršou a najprestížnejšou univerzitnou školou so zameraním na cestovný ruch na Slovensku. Máme viac ako 56-ročnú tradíciu. Ponúkame 3 stupne štúdia, nie len bakalárske, inžinierske, ale aj doktorandské štúdium. Jedným štúdiom vám umožňujeme získať 2 diplomy v spolupráci s Katolickou univerzitou Eichstätt Ingolstadt v Nemecku. Študenti u nás si môžu vybrať z ponuky odborných predmetov v anglickom jazyku a náš študijný program v inžinierskom stupni štúdia získal ako jediný v krajinách V4 certifikáciu Medzinárodnej organizácie cestovného ruchu UNVTO, čo je výnimočný úspech v geografickom priestore krajín V4. Našim štúdiom prepájame teóriu s praxou a ponúkame vám mnoho možností exkurzií, terénnych cvičení, prednášok odborníkov z praxe, stáží a štúdia na viac ako 120 partnerských inštitúciách v zahraničí. Určite vás zaujíma,
ktorý naši absolventi nás úspešne prezentujú v praxi. My hovoríme, že všetci naši absolventi sú úspešní, ale o niektorých z nich sa častejšie hovorí. Sme mimoriadne hrdí na odborníkov, ktorí sú absolventmi našej katedry a pôsobia na pozíciách riaditeľov hotelov, manažérov destinácií, riaditeľov spoločnosti v sektore cestovného ruchu, ale aj mimo neho. K dnešnému dňu má naša katedra viac ako 3200 absolventov inžinierskeho štúdia a my sa veľmi tešíme na všetkých z vás, s ktorými sa budeme môcť stretnúť v nasledujúcom akademickom roku. Budeme veľmi radi, ak nás budete kontaktovať e-mailom, telefonicky, prostredníctvom sociálnych sietí Facebook alebo Instagram. V mene všetkých kolegov na katedre cestovného ruchu vám prajem veľa zdravia a správne rozhodnutie pri výbere vašej budúcej univerzity, pretože kvalitné vzdelanie je základným pilierom vašej úspešnej budúcnosti.